se dá. Troška sa tu poobzerám. Dúfam, že to je už celkom blízko. Len aby. Ó, pozor, pozor. A perspektívy. Kde to vlastne sme, diaľnica? A pri benzínovej pumpe kúsok naľavo. A, to musí byť ono. Tak, chlapče, poďme pomaly. Pani Jumbová! Hej! Pani Jumbová! Kde ste, pani Jumbová? Ó! Oh. Ó, oh, pardon. Pardon. Pani Jumbová!